A teraz vás zoberieme do budúcnosti. Ukážeme, ako vyzerá niečo, čo ešte neexistuje. Novinkou napríklad na trhu s nehnuteľnosťami je totiž virtuálna realita. Jej využitie je však omnoho širšie, než by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Toto je výstavba, ktorá bude dokončená asi o 2 roky. My sa však do jedného z budúcich bytov môžeme ísť pozrieť už teraz. A už teraz sme v obývačke a v kuchyni, aj keď ešte neexistuje. Môžem si meniť farebné variácie alebo si pozrieť detaily kuchynskej batérie. Využívať to začali najmä developeri. Stačia špeciálne okuliare, pár metrov priestoru a vzorový byt už prakticky ani netreba. Doteraz klient si vyberal projekty alebo byty z papiera, videl vizualizácie a maximálne nejaké technické výkrezy. Dnes si môže byť nielen pozrieť, ale sa po ňom aj poprechádzať. Dokonca vidieť, ako bude vyzerať ihrisko či bulvár. Výhodou virtuálnej reality je tá, že si môžu pozrieť aj exteriéry, že sa môžu fyzicky pohybovať po vonkajších priestoroch. No teraz je tu lekáreň, šport, nejaký bežec. Ahoj. Dobre, kaviareň. Zvážiť, či veľkosť bytu vyhovuje. Sadnúť si na gauč, pozrieť sa, ako to bude vyzerať v noci, alebo len tak výjsť na balkón. Pri tomto zážitku sa aj dospelí menia na deti. Oprieť sa o virtuálne zábradlie však znamená pád. Častokrát, keď dojdú na balkón, tak vlastne majú pocit identický s reálnym výhľadom, ktorý zažívajú. To znamená, niekomu sa urobí taký ten pocit v bruchu, keď sa opre a vyhne sa, a vlastne to len znamenie toho, že to na ten mozog funguje. Dokážeme oklamať mozog, že je niekde, aj keď tam nie je, a preto sa správa tak ako v skutočnosti. Sedieť v pohodlí obývačky a zároveň byť na pláži, kam pôjdeme v lete, alebo nacvičovať chirurgický zákrok. Využitie virtuálnej reality nemá obmedzenia, dokáže dokonca liečiť. Napríklad strachom z výšok trpia 4% populácie. Mozog to vyhodnotí, pozor, je to nebezpečné, a vyšle signál strednému uchu, ktorý začne vyrovnávať tlak. Následne sa robia žalúdočné kyseliny a váš pocit je absolútne identický s pocitom, ako keby ste tam stáli. Fóbie tohto druhu sa totiž liečia jedine tak, že sa trénujú. Aplikácia vám teda nasimuluje nebezpečnú situáciu úplne bez rizika úrazu. Virtuálna realita už teda nie je len o zábave, no výrobcovia priznávajú, že nech už je na obrazovke zobrazené čokoľvek, v prvom rade ide o zážitok. Darius Haraxin, televízia Joj. Obyvatelia